Ching. Terezka! Terezka! Poďme, Terezka! Všetci hej! Poď hej!
pustili, už si začali hrať kalani. Tak aspoň takto na konci Terezka malo národky a je to vlastne dievčatko, ktoré tancuje u mňa. Aj veľmi, veľmi šikovná. Samozrejme sú tu aj jej spolutanečníci, ktorí sú asi vzadu, tuším. Ste tam? No, a sú veľmi, veľmi šikovní, čiže VIP crew deti. A ja som veľmi na ne hrdá a takto Terezka malo národky, takže aspoň takto k narodeninám všetko najlepšie moja.